Obyvatelia Zemplínskeho Hradišťa si pripomenuli 690. výročie prvej písomnej zmienky, a to veľkolepým spôsobom. Obec Zemplínske Hradište s 1150 obyvateľmi je prezývaná aj Bocianopolis. To preto, že každoročne v marci na Jozefa sa tu vracajú bociany. Hniezdi tu najväčšia kolónia bociana bieleho, pričom obec s počtom aktívnych hniezd je jediná na Slovensku a patrí k stredoeurópskym raritám. Pomenovanie vzniklo na základe toho, že v roku 2006 sme tu mali najviac bocianov v obci Zemplínske Hradište, kde bolo v podstate obsadených 26 miest. Máme bocianov. A taký malý chlapček si pozerá internet, pozerá trojročný, hovorí, mamka, čo ty ma oďubuješ, že ma doniesol bocian? Však bocian napísal, že môj oco je za to zodpovedný a nie on, že nezodpovedám. Oslavy prebiehali počas dvoch víkendových dní. Po vystúpeniach regionálnych folklórnych skupín potešili Zemplínčanov svojimi hitmi aj známi Kolárovci. Urobili výbornú atmosféru, získali si ľudia, vlastne o tom to je. Ľudia sa bavili až do neskorých večerných hodín, pričom areály futbalového ihriska si mohli aj výhodne nakúpiť. Pre mladého včelára, ako sám vraví, je jeho práca koníčkom na celý život. My tu nemáme les, sme tu poľnohospodárska oblasť, takže väčšinou som závislý na tých poľnohospodárskych plodinách, ako je repka, slnečnica. Máme tu aj agát, mám aj z toho značky. No a chcel by som ešte to rozšíriť včelstva, dostať ich kde do lesa, lebo ľudia pýtajú ten medovicový med, ak ho nemám, takže... Takže okrem medu čo všetko produkujete? No tak snažím sa vyprodukovať medovinu, len ťažko sa dostať tú správnemu receptu, lebo včelári sú trošku hakliví na to, tak mi nechcú povedať, tak musím priznať ten recept sám, takže... Obec žije čulým ruchom a chcú v nej bývať mladé rodiny, veď do Trebišova je to len naskok. Veľmi ma teší, že je záujem o pozemky a hlavne o budovy v našej obci, čiže dosť veľa mladých rodín sa snaží tu získať pozemok alebo proste niečo vybudovať. No a žijeme spoločenským životom tak, jak iné obce. Verme, že o 10 rokov budú Hardišťania, ako ich nárečím volajú, oslavovať veľké jubileum 700 rokov od prvej písomnej zmienky o obci. Pre miestnu televíziu Trebišov, Peter Ferko.